Haló? Ja Semin. O čo ti ide, Mehmet? Prečo si mi nepovedal, že pracuješ u Savaša? Nespýtala si sa, kde pracujem. Daj mu pokoj, lebo to dopadne veľmi zle. Môžem? Nech sa páči, pán Savaš. Láska, zavolám ti neskôr. Prišiel pán Savaš. To bola priateľka. Médiá si ťa pochvaľovali. Ďakujem. Snažil som sa, pán Savaš. Pouvažujem o tvojej pozícii. Nechám to na vás. Vy ste šéf. Nadia je chorá. Keď príde, zavolám ťa. Potom uvidíme. Ako si prajete? Nech sa darí. Takže povedal týždeň.